Priatelia, toto je náš jurtový kemp na brehu Aralského jazera alebo Aralského mora. Takto vyzerajú jurtičky. Tam je lavička hore. Tam tiež pôjdem pozrieť. No toto je naša jedálnička. Ja bývam v Peťke. Neskôr ukážem Peťku, ale tá cesta dneska bola fakt taká divoká, niečo, čo mám rada. No a myslím, že je čas otvoriť fľašku tohto výborného uzbeckého koňaku a dívať sa na tento skvelý západ slnka z tejto typicky uzbeckej, respektíve východoazijskej postele, divánu a čakať, kedy nám pani domáca niečo pripraví.